Čiže čaute ľudia, tak dneska ideme natočiť Minecraft. A dneska si dáme kreatívu a budeme stavať domy a budeme mať aj psa, ako viete stále. Budeme mať cieľ 1 milión alebo nejak tak dom, veľa. Tak dáme si flat, lebo ja teraz to potrebujem. Ale pozrieme, že či keď ideme semka na slnko, že či nenájdeme domy. Keď hej, tak netreba nič. Ja, keď stále idem na slnko, normálne, tak stále nejaké domy nájdem. Teraz sa dá vidieť, že nič nenájdeme. Dobre. Tak. Aký dom si postavíme? Aké farby? Viem, že potrebujeme takto na schody. A čo? Dáme si tehlu. S tým, že to postavíme hore. A ako to postavíme hore, tak v tom bude táto modrá farba. A dvere budú vyzerať nejak takto, vnútri, a vonku takto. Bude posteľ tam, tento blbosť, tento, potom ešte aj ostatné, že psiatka. No tak, to len Facebook. No, ideme do toho, ideme. Tak zatiaľ si postavím ten dom, zatiaľ vám to prestrihem. Ahojte. Ešte vám poviem, že tento dom potom vám dám hore, že ako bude vnútri vyzerať. Dobre? Ahojte. Tak skoro to máme dokončené, už len toto vnútri to musím postaviť. Zatiaľ ahoj. Čiže ľudia, ja mám dve druhý časť zajtra ráno, lebo mi blíka telefón, že som dnes vybije. Tam na vydiačku, tak sa mi stále blíka. Takže toto vám zajtra dokončím. Táto epizóda bude hore, ale potom bude aj druhá. Dobre, ahojte. Čaute.